To je voľné, chalani? Počúvate ma, keď vás to počujem, teda vidím, to je všetko dobré, ja sa teším tomu. Vojenská prísaha sa robí, že prisaháte, že budete obraňovať, áno, tak je to? A keď minister obrany povie, že on by prvý akože kolaboroval a pustil by tých Rusov tu, že však ten Rus raz odjede, jak to vy vnímate tieto veci? Sa nemôžeme vyjadrovať. Nemôžete sa k tomu vyjadrovať, lebo to je ostuda. Čiže on není pre mňa minister obrany, ale minister kolaborácie. Vás núti prisahať na obranu a on toto zatrepne Poľsku, však to je katastrofa. Ako držím vám palce, samozrejme, 14% ľudí, tuším, chce len obranovať túto republiku, takže ja som z toho úplne vyvalený. Ja vám držím palce, aby ste to tu trošku zmákli, ale čo to je hrozné. Dobre, držte sa.